dámy, ktoré budeme mať možnosť vidieť bojovať v tomto zápase, majú do 53 kg, pôjdeme systémom 3x2 minúty podľa pravidel K1. Takže druhý zápas, modromnohú aktérka už je pripravená, Michaela Stieranková! Proti nej v červenom rohu bude stáť a tento zápas probojovať Ľubka! Oh!
Dámy a páni, bolo to medzi dvoma dievčatami a skončilo sa to víťazstvom 2-1 v modrom rohu, to znamená Michaela Stieranková! Zvíťazila v tomto fajce 2-1. Bolo to naozaj také, ako som čakal. To znamená, tie dievčatá si nič, ale nič nedarovali. A vy ste na to tiež dobre reagovali. Teraz nás čaká ďalší fight. O malú chvíľočku sa pôjdeme detailne pozrieť na aktérov toho zápasu, ktorý sa bude odohrávať.